nádej, musíš mať sny. Bez toho to nejde, bez toho sa nedá žiť. Musíš vedieť, čo chceš. Musíš vedieť, čo vieš. Osud môžeš ovplyvniť. Je najlepšie, ak povieš. Môžeš mať všetko, len si nikdy nerob plány. Nikdy nesi všetko, nás môže sa popáliť. Rany sa hoja dlho, potom zabíjajú nádej. Neprestávaj veriť, iba silní idú ďalej. Povedz mi, že čo spôsobilo pribratie na váhe a zmenu tvojej postavy k horšiemu? Vysoká škola. No a popíš to detailnejšie. Napríklad, čo prišiel som do školy, spal som, od nudy som jedol, mal som ísť na varené, to som si radšej zobral slaniny z domu a celý týždeň slanina chleba ho čítať dookola. A čo som robil? Dokázal som prespať 16 hodín denne, celé 3 roky, pohyb minimálny. Dakedy, hej, ale to bolo tak... No a vtedy si sekol aj so športom, či jak to bolo? Športoval sa dá futbal, ale to jediné čo, tak nedeľu futbal, to bolo všetko. Takže iba jeden tréning v podstate za celý týždeň? Nie, jeden zápas, hej. To som dokázal zajak. A tréningy? Tréningy žiadne. No a prečo sa potom rozhodol, že s tým chceš niečo robiť a chceš sa zmeniť? Lebo sa mi to vymklo z rúk. Ale fakt, ti vravím. Nic som nerobil, len jedol. Od nudy jedol a spal. Tento chalan je šaman, tento chalan je šaman, tento chalan spravil z ničoho niečo, hej. Aj keď padám, vstávam a ďalej hľadám, až zbadám a tiež som nezastaviteľný jak vietor, hej. Nemám strach, ale cítim bolesť, hádžu špinu. Augustového dňa prišiel syn domov s nápadom, že ide chudnúť, čomu som veľmi neverila, lebo to bol ako vždy jeho bláznivý nápad. Po 2 mesiacoch som začala badať, že syn sa mení. Týmto sa chceme poďakovať Matúšovi, ktorý nám dokázal, že všetko sa dá. Som hrdá na ňo. Bola som rada, keď sa na to odhodlal. Rátala som s tým, že budú problémy počas toho, ale tak zvládli sme to. Takže zdravím, s Jankom Majastekom som veľmi dobrý kamarát. Súťažíme aj v jednom hasickom týme. Poznáme sa už dlho, v podstate od malička, takže. A čo by si nám povedal o tej jeho premene, čo si o tom myslíš? O jeho premene? Tak jeho premena bola dosť markantná, keďže už asi sám aj sa rozhodol vykonať to, čo vykonal a premenu vidno nielen fyzicky, ale myslím si, že sa z neho stal zodpovedný človek. Veľmi zodpovedný človek. Ja som ho poznal trošku takého lenivšieho a myslím, že tieto veci potrebujú veľkú zodpovednosť, aby si spĺňal to, čo máš, či v tréningu alebo v strave, takže veľká zmena. Aj na pohľad, aj duševne. Cesta za snom není ľahká, musíš sa s tým zmieriť. Nádej umiera posledná, ty neprestávaj veriť.